Dobre, to už ideme do detailov, vidím, že s tým máte skúsenosti, to môžeme potom neskôr rozberať, ale poďme sa na to pozrieť trošku zo všeobecne. Predpokladám, že nie všetci ste sa stretli s assessment centrom. Všetci? Nie? Už spíte, čo? Ideme na tie životopisy, počkajte. No, takže assessment centrum. Je to forma výberového konania, ktorá v sebe zahŕňa a ktorá obsahuje niekoľko typov tej metódy výberového procesu a tých niekoľko typov môže byť zamerané, môže obsahovať teda interview, ako už povedala vaša kolegyňa, môžu to byť individuálne úlohy, skupinové úlohy v assessment centre, môžu to byť rôzne testy, rôzne dotazníky, rôzne prípadové štúdie a podobne. To assessment centrum sa robí pre tých najlepších kandidátov, ktorí mi zostali potom, alebo teda, ktorí sa mi dostali do toho ďalšieho kola a ja si potrebujem vybrať povedzme z posledných 6, 8, 10 ľudí toho najlepšieho. A potrebujem si vybrať tak, aby ten výber bol čo najspoľahlivejší, preto používam niekoľko foriem, ktoré mi ten celkový obraz čo najviac upresnia a ujasnia. A tých niekoľko foriem dizajnujem presne podľa tých kompetencií, o ktorých sme sa na začiatku bavili. Čiže čo je u toho človeka na tej pozícii kľúčové, čo je najdôležitejšie. Assessment centrum ako také je veľmi stará forma výberu. Hej. Vznikla už v časoch dávnych, ja vám neviem povedať, že ktorý to bol rok, ale v zásade už aj v rozprávkach poznáte kráľov, ktorí si vyberali svojich následovníkov, nástupníkov, prípadne budúcich zaťov na základe toho, že im dali plniť nejaké úlohy. Hej? To znamená, vymyslím ako kráľ nejakú úlohu, dám to tým teda vyvoleným princom, ktorí sa teraz začnú snažiť, lebo majú nejakú motiváciu, niekedy finančného, niekedy nefinančného charakteru v podobe teda peknej princeznej. Čiže toto nie je forma, ktorá by bola nejakým spôsobom umelá. Tým sa vás teraz snažím obalamutiť, lebo to všetci neznášame assessment centra ako kandidáti. Nie je umelá, fungovalo to tak odjak živa a na tom ten kráľ videl, či ten princ je schopný, nie je schopný zastávať si tú rolu, na ktorú sa hlásil, na základe úloh, ktoré mu dal, či ich splnil alebo ich nesplnil. Takže my pokračujeme aj v dobe teda reality, nie rozprávok, s týmito assessment centrami. Pri pozíciách používame ich vtedy, keď potrebujeme si toho človeka veľmi do hĺbky nejakým spôsobom spoznať, ohodnotiť. A je to hlavne pri pozíciách manažerských, to znamená, keď vyberám manažera, ktorý nielenže má byť nejakým spôsobom odborne zdatný, ale má mať aj iné schopnosti a kompetencie. Čiže vedenie, riadenie ľudí, rozvoj ľudí a tak ďalej a tímov.